Dobrý deň, moje meno je Lubomír Ondrejkovič a dnes vás budem sprevádzať konferenciou Alternative as an Answer. Rád by som tu privítal vás a takisto by som rád privítal našich prednášajúcich. Konferencia Alternative as an Answer je jedna zo sérií konferencií, ktoré sa budú organizovať na rôzne témy, či už z oblasti ekonomiky, cez ekológiu až po politiku. V dnešnej dobe sú to veľmi dôležité a diskutované témy. Túto konferenciu sme organizovali na základe nepokojov a problémov v dnešnej ekonomike, a to hlavne z princípu samotnej krízy, jej následkov, ale aj nevyrovnanostnom systéme. Nebudem dlho hovoriť a rád by som teraz predstavil odborníkov v tomto obore, pána docentra Petra Staneka. Predsedu Vedeckej rady Ekonomického ústavu Slovenskej akadémie vied, pani docentku Ilonu Švihlíkovú, vedúcu katedry politických, spoločenských vied a ekonomie na Vysokej škole medzinárodných a verejných vzťahov v Prahe z Českej republiky, profesora Ivana Halušku, riaditeľa expertného a edukačného inštitútu Paneurópskej vysokej školy, pána docenta Eduarda Chmelára, vedúceho Ústavu politických vied, a nášho vzácneho hostia zo Spojených štátov amerických, pána profesora Davida Schweikarta. Ktorý je z Loyola univerzity v Chicagu a ktorý predstaví svoj model ekonomickej demokracie. Jeden prednášajúci nám zatiaľ chýba, je to pán inžinier Marian Vítkovič, nezávislého inštitútu ekonomie, ale dúfame, že sa čoskoro dostaví. Diskusia s prednášajúcimi bude na záver. Prednostné právo na otázku budú mať registrovaní účastníci. Ďakujem a odovzdávam slovo prvému prednášajúcemu, pánovi doktorovi Staňkovi.